Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel ukázať akumulátorovú teplodušnú pištoľ Parkside. Má označenie PHLGA20LIA1. Čo dokáže? Má tri teplotné režimy. Studený vzduch 250 stupňov a 550 stupňov. Prítok vzduchu je 170 litrov za minútu. Je to kompatibilné s akumulátormi X20V, je tu odporúčaná baterka 4 Ah. Pozrieme sa na to. No, vypadá to asi takto. Tým technickým parametrom, tu je klasika, tu sú nastavce, zmena je akurát len v tom, že tu je takáto redukčná dýza, reflektor a takéto blbosti, klasická ručka, ešte jednu a budem mať tri. Takto vypadá pištoľ, spracovanie je pekné, ako to sa musí nechať. Tu je táto zadná časť, je pogumovaná a tieto dve časti. Takže nám to nebude utekať na stôl, alebo keď do toho trošku drgneme, že by nám to ušlo na melaminke, alebo tak. Tento plastový kryt sa dá vybrať, ten je na bajonetový uzáver. Ovládanie. No, to sa mi moc neľúbi. Mal som to trošku v rukách, je to tu takáto spúšť, ako na akučke klasickej, ale v skutočnosti, čo sa toto používa na zmenu smeru otáčania alebo blokovania tlačítka, tak je to vlastne poiska. Hej? Ja si myslím, že to je blbosť. Áno, je to akumulátorové náradie, ale nikto nie je taký blbý, aby si akučku, teplovzdušnú pištoľ nehal bežať neviem koľko, hej. Je to akože mínus. Isto, že mínus, lebo teplovzdušná pištoľ zvyčajne má posuvný prepínač a môžeme si ju takto položiť a ruky máme voľné, hej. Kdežto tu nie. Je tu zmena, je to vlastne moja prvá teplovzdušná pištoľ, ktorá má LED osvetlenie pracovného priestoru. Je to, dúfam, vidieť. No a ovládanie má celkom jednoduché. Toto je vlastne studený vzduch, tu je 250 stupňov a tu je 550 stupňov. Ku každej vlastne pozícii nám svieti LED dioda, má to akurát len tú funkciu, že vlastne poslednú tú teplotu, akú sme mali nastavenú, bez ohľadu na to, že akumulátor vyberete a vrátite naspäť, tak sa vám nemusí sa to za každým prepínať, ako je tu tá blbosť, hej. Tá poiska. Bez tej poisky to nejde. Má to taký blbý zvuk. Keď to zapnete a taká strunka, no ten mechanizmus ako toho zaistenia hneď tam zapadne, aby to zaistil vlastne, pokiaľ nie je tá poiska odistená alebo odblokovaná. Technické parametre, to som hovoril, teplotu 180 litrov za minútu. Akurát je len tu zaujímavá jedna vec, že na 2-amperovú baterku je to 8 minút a na 4-amperovú baterku je to 16 minút. Odporúčaná baterka je 4-amperová. K tomu prístroju je to asi tak všetko. Regulovať otáčky alebo prietok vzduchu sa nedá. To je tam vlastne napevno. Už tých nastavcov budem mať habadej, už budem zasobený na neviem koľko, na jakú dobu. Pri prvom zapnutí je tam akorát len písané, že zacítite smrad, hej, to sa píše pri všetkých teplovzdušných pištoľ, aspoň od Parksidu. Tu má otvory vlastne nasávania, tu je vlastne umiestnená. Spredu, až je to vidieť, je tam len taký dosť malý otvor a je tam len taká mriežka. Osobne si myslím, že je to len taká čajka, akože niekto keď čaká, že plnohodnotnú teplovzdušnú pištoľ bude mať na akumulátor
s ktorou môže neviem čo robiť, aké zázraky, tak to, tomu rovno poviem, že to môže na to zabudnúť. Nedá sa to absolútne porovnať s teplovzdušnou pištolou sieťovou. To isto nie. Môžeme si skúsiť. A ešte ďalšia vec, vlastne no, na akumulátor dobre. Prvý s tým prišiel, neviem či ale 3 roky dozadu, Milwaukee, že spravil teplovzdušnú pištoľ akumulátorovú, len on to vlastne začal produkovať tedy, že keď už mali dostupné 9 amperhodinové baterky a neviem či až 12 už nemali v predaji bežne. Tam ten prístroj vydrží ďaleko vyššie. Tie 4 amperové baterky na toto isto sa toľko nehodia a aj tak to žerie ako bláznivé. Tie módy, to ani nemusia tam byť tie ledky, počujeme to na tom motorčeku. Teraz je vlastne studený vzduch, hej. Dáme si 250. Hneď, samozrejme, to je počuť na tom motorčeku. A keď si dáme 550, tak ešte to ide dole. V návode je písané, že prvýkrát, keď sa to zapne, tak môže sa tvoriť nejaký dým, alebo tak, no hovorím, je to bežné. Skúsime, teraz tam mám tých 550. Čo to urobí? Mám to len takto cvaknutú zmašťovacú bužírku. No. Ako má to oproti klasickým týmto teplovzdušným pištolám z Lidla, no viditeľne ohodne menší prietok vzduchu. Ako dobre, na tých 550 to ide. Môžem skúsiť tento nástavec redukčný. Ten by nám trošku mohol zvýšiť. Nemá sa to robiť pri rozohriatom prístroji. Mohli aspoň napríklad tú funkciu toho studeného vzduchu nám dať nejakú možnosť trvalej prevádzky, keď si chceme ochladiť stroj po práci. A akorát len to, že dokáže si to vlastne zapamätať, alebo čo viem, keď spravíme toto a vrátime sa zase, tak sa nám stále opakuje tá istá teplota, ako sme si nastavili. Bez ohľadu na to, že akumulátor medzi tým vybereme. No, neviem, jak dlho to môže má tu pamäť, a sa to dá povedať, že pamäť. Tie teplovzdušné bužírky, zmršťovacie bužírky, vidíme, že dá sa to s tým, ale nazval by som ho skôr modelárskou, hej. Ja neviem, autoelektrikár, keď opravuje nejakú elektroinštaláciu, používa nejaké zmršťovacie bužírky, dobre, tam by cesta mohla byť, žiaden autoelektrikár nedáva tam neviem koľko kusov, hej, kvôli pár kuskom, ešte aj hej, ale tuto mám takýto plast, čo som mal tie kefy z Lidla, tam tých 550 to vidíme, ako dúfam, že je to vidieť, že sa to neleskne, že ten plast sa deformuje alebo zmršťuje alebo neviem čo robí. Na takéto veci asi pre toho modelára, hej, možno že nejakého menej náročného, ja neviem, domáceho radioamatéra kľudne, ako no, hlavná výhoda je tam len to, že nemá to kábel, hej, ale mám tu takýto plast, neviem čo to je, je to taký polotvrdý plast. Skúsim, čo to urobí. No, má to taký zvuk ozaj, no taká čajka, no ako no, je to bežný domáci majster alebo kutil by povedal, že to sú vyhodené peniaze. Dobre, tu si ho vieme takto nahriať.
keď je k tomu akože trpezlivosť, neponáhľate sa, dobre, dá sa si s tým, ale brať do úvahy, že je to 16 minút, hej. Tu mám napríklad takýto tenký makrolón, to je neviem, či 1,2 mm, alebo 1,5 mm. No, ten už má dosť. Aha, no, ten sa dá ohnúť. Ako na takéto tenké plasty. Prípadne nejaké zváranie plastov, že na nejakom nárazníku, zase asi len pre tých automechanikov a niečo malé zavariť. V tejto redukcii sa dá už vlastne kúpiť ten nástavec na vkladanie tých plastových tyčiniek na zváranie plastov. A tam by to hadám šlo, tam nejaké extrémne asi teploty, pokiaľ nerobíme nejaké extrémne kusy, extrémne hrubé, možno, hej. Tu mám, neviem, či to je 2,5 alebo 2 makrolón. No, svieti na červeno, ale to vám bude hneď svietiť na tej druhej, na tom druhom teplotnom stupni, lebo tam je velikánsky odber. A trpia s tým baterky. Dvojku by som isto do toho nedával, baterku, lebo to ide viac menej do skratu. Vnútri je, no teraz chce sa nastaviť, to nevidieť, vidieť, ako je tam rozhavená špirála, hej. Je tam len taká maličká špirála. Ešte som zabudol povedať, že no, zase je výrobca Grizzly Tools. Nemám zatiaľ s ním nejaké dobré skúsenosti, čo sa týka akumulátorového náradia, ktoré vyrába vlastne pre Lido ako Parkside. Neviem. Skúsim ešte takú tenku, opa, zmršťovacú bužírku. Čo mi zostali káble z tej prerábky na tú zváračku. Toto by sa tam ešte mohlo zmestiť. A no. No, tú zmršťovacú bužírku, asi hej. Ona, keď sa už nahreje, tak ona hneď, keď sa robí s ňou zo pár minút, tak to teliesko zostane dlho, dlho teple. Tu je použité zrejme asi keramické teliesko. Pozeral som v tom návode na zadnej strane. To nám pekne vytvarovalo. Tak tam bol vlastne rez tým prístrojom, že ktoré súčiastky sú tam. A tam bolo vidieť niečo malé. Není to taká klasika, jak sú. No, tuto to celkom na tej zmršťovacej bužírke, ako pre toho elektrikára, to by bol asi prínos. Pokiaľ nepotrebuje neviem koľko kusov robiť, ale ono, ja neviem, za nejakých 15-20 sekúnd sa s tým nahriať dá. No ale dobre, stojí to 20 eur, ale za 10 eur máme túto. 2000 W, dobre, je to na kábel, ale je to použiteľná vec. Dokážeme s tým, čo viem, za pol minúty začať zapalovať drevené uhlie. No, v krbe napríklad, dá sa s tým už niečo rozmrazovať, alebo keď potrebujeme niečo ohriať, hej, nejaké plasty, alebo čo. Tu je to vidieť. A to je počuť ten zvuk. Toto je ten plast, ten 2 mm makrolón. To by mala mať, táto mať tuším, že tiež na tejto dvojke 550 stupňov, 350 a 550. Toto je za 10 eur, to je asi na Slovensku najdostupnejšia teplovzdušná pištoľ s trojročnou zárukou. A mám ho odskúšanú, takže oni sú celkom použiteľné. Alebo za
24 euro je takáto digitálna. Tam si už vieme nastaviť teplotu, akú chceme. Ukazuje nám pekne displej. Môžeme regulovať otáčky ventilátoru. Toto sú podľa mňa akože pre domáceho majstra. Dáme si to na maximálnu teplotu. Použiteľné veci. Táto má výhodu, táto až do 650 stupňov nahrieva. Bežne tieto a je tučne 2000 W. To je použiteľný stroj. Keď chceme robiť s takýmito nejakými plastami, môžu to byť aj nejaké haklivejšie plasty, tak vieme si to nastaviť, vieme si to ustrážiť. Na červeno svieti, keď nahrieva, keď sa snaží dosiahnuť teplotu a keď dosiahne teplotu, tak čo bude za chvíľočku sa rozsvieti na zeleno. Toto je na zeleno svieti. Toto je použiteľný stroj, ktorý s ktorým si vieme, alebo teplozrušná pištoľ, s ktorým už niečo vieme urobiť. No. Samozrejme, je na kado. Ale zase veľká výhoda týchto teplozrušných sieťových z Lidla, všetky majú neviem či 3 alebo 4 metre dlhú šnúru. Neviem či až 4 metre. A sú gumené šnúry. To je akože veľké plus. Tejto mohol som si ju nejak bežať na studený. No je cítiť, že to keramické teliesko, teraz tam ide taká teplota jak tých 550, ale tých 170 litrov za minútu, to je dosť malý prietok. Koľko má táto? Neviem, či to tam uvidím. Nie, nevidím to na tom štítku. Nechce sa mi to hľadať v tom návode. Mám to tamto škatule hodené, ale teplovzdušná pištoľ ešte dlho, dlho bude sieťová dominovať a akumulátorová, to v Lidli to tak skoro nebude. Isto pri 4-amperovom akumulátore a aby mala výkon 2000 W. S týmto sa dá už niečo nahrievať, rozmrazovať, odstraňovať farba, ale toto je len také, že keď niečo maličké, tak ja neviem, zamrzne vám zámok na aute, nahriať rýchlo, ale však dneska má každý zapalovať a neviem čo všetko možné. Je to skôr taký modelársky prístroj. Jedne ešte pre tých elektrikárov, akože na tie zmršťovacie bužírky. No, to bolo počuť, že ubralo otáčky. Na tie zmršťovacie bužírky kľudne. To sa dá, ako není to tak rýchlo, ako napríklad s touto. Môžeme si to ukázať, mal som ho. No, nemá teraz dosiahnutú teplotu, ale tu je, tá špirála je otvorená s veľkým priechodom, takže není nahriatá, no. To je stroj, s ktorým sa dá akože dlho robiť. A na tých 650 je niečo trvá, ale ona ide. Pri 490 stupňoch ukazuje nám aktuálnu teplotu, samozrejme. Keď bude rozpálená, tak to pekne nám stiahlo. Tie zmršťovacie bužírky, oni majú radi dosť vysokú teplotu. Tam, teraz už som v zelenom, takže na tých 650 ako rýchlo nám to nahreje, alebo stiahne zmršky, no skoro okamžite, hej. Pekne ho vytvárovať. Tuto ako z dosť veľkej bužírky to stiahujem, tak tamto o niečo trošku dlhšie trvá, no, ale v pohode. Takže je to skôr taký modelársky prístroj. Nejaké veľké zázraky o to nečakajte. Je to za 20 eur. No, baterku to žere jak hovado, akože mínus, no 16 minút. To nie je nejaký extrémny čas. Na rozmrazovanie, na takéto veci, no to vodovodnú nejakú vonkajšiu záhradnú batériu, isto nie, alebo kohutík vodovodný, záhradný, to neviem, to by bolo na hrozne dlho.
v zime, keď sa náhodou stane. No a jedine tie zmršťovacie bužírky, prípadne tá modelárina, ja neviem, s nejakými tenkými plastami alebo takéto niečo. To je k tomuto prístroju alebo tejto teplovzdušnej pištoli všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál odberom, lajkom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý pripojím dole pod video do popisu. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.